Marko Wright. Známy slovenský huslista, autor dvoch solových albumov, jeho jedinečná husľová show dokonca aj na vašej akcii. Festivály, oslavy, VIP party, mestské dni, svadobné oslavy a mnoho iných. Hľadáte skvelý program na vašu akciu? Chcete venovať mladom manželom prekvapenie, na ktoré nikdy nezabudnú? Plánujete zapôsobiť perfektným programom na vašej party? Marko Wright, jeho DJ a fenomenálna rock-popová husľová show. Majstrovský zážitok, na ktorý sa nezabúda. Marko Wright, teraz aj u vás.